Vítajte. Dnes sa pozrieme na jeden zaujímavý úryvok. Je to z prepisu diskusie kanála Daniel Davis Deep Dive. Áno, konkrétne ide o komentár Larryho Johnsona, kde analyzuje Donalda Trumpa. Presne tak. A našim cieľom je preskúmať jednu špecifickú kritiku. Týka sa jeho štýlu komunikácie a, povedzme, vyjednávacej taktiky. Ten komentár to vykresľuje cez jedno dosť výrazné filmové prirovnanie. Áno, chceme proste pochopiť, ako tú kritiku autor stavia. Takže poďme sa na to pozrieť bližšie. Dobre. Ten zdrojový materiál teda siaha po pomerne dramatickom prirovnaní. Prirovnáva Trumpa k postave Faye Dunaway. Vo filme Čínska štvrť? Presne. K tej scéne, kde ona pod tlakom mení výpoveď o vzťahu k jednej osobe a raz je to jej otec. Potom brat, potom manžel, áno, pamätám si. Presne tá scéna. A chce tým zdôrazniť vnímanú neschopnosť dať priamu, konzistentnú odpoveď. Čiže tá pointa je v tom menení postoja. Áno, text naznačuje, že to má ilustrovať dojem neustáleho menenia postoja. Také, kľúčkovanie pred jasným vyjadrením. Rozumiem. A túto vnímanú nekonzistentnosť ten text potom ilustruje aj na nejakom príklade? Spomínajú sa tam tie zdrvujúce sankcie. Áno. Komentátor hovorí, že boli ohlásené, ale hneď na to dodáva, že reálne sa vlastne nič nestalo. Tým chce zrejme počiarknúť ten rozdiel medzi slovami a činmi. Medzi tým, čo sa povie a čo sa naozaj urobí. Presne tak. A v tejto súvislosti sa tam objavuje aj to označenie majster hrozby. Master of threat. Podľa tej analýzy v texte je to však paradoxné, lebo ten istý komentátor zároveň tvrdí, že Trump v skutočnosti nemá reálnu páku, teda leverage. A to sa viaže hlavne k čomu? No hlavne ku kontextu toho plánovaného stretnutia s Putinom. Tam mal podľa zdroja Trump ako keby signalizovať silu, ktorú údajne nemal. A naznačuje ten komentár nejaký dôvod, prečo by podľa neho Trump volil túto taktiku majstra hrozby, aj keď údajne bez tej páky? Čo tým akože sledoval? Vieš čo, explicitne to tam nie je rozobratie do hĺbky, ale dá sa z toho vyčítať istý podtón. Aký? Keď neskôr používa termín divadlo absurdity, naznačuje tým, že by mohlo ísť skôr o takú performanciu. O snahu vytvoriť dojem sily a kontroly navonok. Aha, čiže možno pre domáce publikum, alebo ako súčasť nejakej psychologickej hry pri vyjednávaní? Presne, tak nejako. Aj keď tá reálna pozícia nemusí byť podľa neho taká silná. A práve tu ten komentátor poukazuje na ten zdanlivý rozpor v Trumpovej komunikácii pred tým stretnutím s Putinom. Podľa textu mal v rôznych momentoch vysielať odlišné signály. Raz, že ide len tak nezáväzne zistiť, čo Putin povie. A inokedy zase, že prichádza s jasnou výhodou alebo s nejakou požiadavkou. Presne. Áno, a toto kolísanie, alebo tá nejednoznačnosť v komunikácii, to je presne to, čo ten komentátor v zdroji označuje ako divadlo absurdity. Divadlo absurdity. To označenie naznačuje, že podľa autora toho komentára bola celá tá situácia okolo komunikácie o stretnutí skôr takým predstavením, nie jasným strategickým manévrom. Takže menej stratégia, viac show. Dalo by sa to tak interpretovať z toho textu a ak to spojíme so širším kontextom, tak to odráža istý pohľad na politickú komunikáciu všeobecne. Vieš, kde sa slová a gestá môžu vnímať ako súčasť taktiky. Ktorá nemusí vždy zodpovedať tým reálnym možnostiam alebo zámerom. Presne. Takže ak by som mal zhrnúť tie kľúčové body tejto analýzy z toho úryvku, ide teda o kritiku zameranú na vnímanú nekonzistentnosť vo vyjadreniach, Áno. potom na stratégiu používania hrozieb, ktoré podľa komentátora neboli podložené reálnou silou a celkovo na tie meniace sa niekedy až protichodné pozície v komunikácii. Čo autor prirovnáva k tej dramatickej filmovej scéne a označuje za istú formu, divadla. Áno, presne tak si to zhrnú. A táto analýza, aj keď sa týka konkrétneho prípadu, vlastne otvára takú širšiu otázku na zamyslenie. A tá je? Nože do akej miery je vlastne v politickej komunikácii bežné používať silné vyhlásenia, dramatické prirovnania alebo možno aj hrozby v porovnaní s tými reálnymi vyjednávacími pozíciami a možnosťami, ktoré tí aktéri majú. A ako potom takéto analýzy a prirovnania, ktoré sa objavujú v médiách, formujú to naše vnímanie politikov? Presne. Ako to formuje vnímanie ich stratégie a vlastne celého politického diania? To je otázka, ktorú ten text tak nepriamo otvára.